Industriálnu revolúciu 4.0 by ste mohli charakterizovať troma vecami. Digitalizácia všetkého, robotizácia všetkého a inovácie vo všetkom. Znamená to nepretržitý, rýchly proces zmien v absolútne všetkom, čo vás obklopuje. Od produktov, tovarov, služieb, výrobkov, komunikácie so všetkým. Malá prognóza. Doteraz Volkswagen má hlavnú silu moci v tom, že on predáva a vyrába výrobky ako finalizér, všetci ostatní dodávajú komponenty a on ako finalizér určuje cenu a komunikuje s zákazníkmi. O 4-5 rokov vďaka tejto revolúcii sa nebude zaoberať výrobou, ale hlavná sila bude v tom, že bude ovládať informácie, predstava zákazníka a možnosti výrobcu. Tá informácia určí, kedy, čo, kde, komu, ako. Pretože pôjde o malé série, v reálnom čase, špičkovej kvality, dlhodobej užívateľnosti a tak ďalej. A ten, kto bude mať všetky tieto informácie, bude špica. Cestovný ruch. Všetci majú predstavu, že postavíte hotel, spravíte prístupovú cestu a budete úspešný hotelier. Omyl. Spomeniem si na rok 1993 konferenciu o cestovnom ruchu v Martine. Šváčarské vystúpenie. Zabudnite na túto filozofiu, pretože kľúčom je vybrať si segment zákazníkov, ktorých očarím kvalitou a vždy budú ku mne chodiť, ale nebudú to aj dôchodcovia, aj rodiny, aj mladí, ktorí sa chcú vyrádiť. Sekvencia zákazníkov znamená, že si vyberiem určitý druh. Rodina s deťmi. Prispôsobím celú ponuku služieb. Ale zároveň musím dosiahnuť jedno, kombináciu letnej a zimnej sezóny, aby som nemal hluché obdobie 10 mesiacov. A k tomu štát musí robiť všetky podmienky, ne aby niekto platil víza, že môže prizližovať. A k tomu musí prísť ďalšia vec. Roky poctivej práce, než zbohatnete, ako v tom Rakúsku a v tom Švajčiarsku. A toto všetko sú informácie. Ukážka. Dnes je hitom v Európe víkendová turistika. Priletím v piatok večer, pozriem pamiatky, užijem si miestne gastronomické špeciality, v nedelu večer sa vrátim domov. Čo to chce? Letiska, dopravný servis, perfektnú službu v hoteloch? Využite toho, čo máte. Viete si predstaviť, že Slovensko je krajina s najväčším počtom technických pamiatok v Európe? Spomente si na vodné gáple pre bane, spomente si na všetkých slovenských vynálezcov. Máme obrovské množstvo technických kuriozit európskeho významu. Máme ich zrekonštruované, máme o nich informácie, vieme tam doviesť klientov a zákazníkov. My povieme, máme vysoké Tatry a a tam budú lyžovať. Na tým sa vám švajčari akorát zasmejú. No a posledná poznámka. Tá industriálna revolúcia, to Industri 4.0, lebo je to metenie pojmov. Štvrtá technologická revolúcia, Industri 4.0, systém big data, systém vzdelanej ekonomiky, internet veci a tak ďalej. To je jedno jediné. A hlavná zmena, ku ktorej dnes dochádza, je to, čomu sa hovorí rekombinácia. To, čo bolo známe dávno, pred tým posledných 20 rokov, naraz spojíte a zmeníte úplne architektúru väzieba spojenia. A to nové, čo vzniklo spojením tých dávnych izolovaných poznatkov, je to, čo zmení život každému z nás. Neutečete tomu. Samozrejme sú ľudia, ktorí povedia, že je to špičkové, pretože dnes za jeden rok vďaka Facebooku a digitálnym smartfónom sa urobí toľko fotografií, ako za 40 rokov predtým. A dajú sa na Facebook. No to je obrovský posun ľudskej civilizácie a skutočne musím úplne žasnúť nad prezentovaním dementnosti na Facebooku a všetci sú z toho úplne happy. Ale to je tá druhá stránka. Tá kľúčová stránka je, že pre všetkých podnikateľov sa kľúčom stane informácia. A preto, pán Konarík, môžem povedať, roky sa snažím presadiť jedno. Najlepšou pomocou štátu podnikateľom okrem transparentného prostredia, optimálnych daní a podobne je informačná pomoc. Kde, kedy, aká norma, s kým, kde neísť, kam ísť, akým spôsobom. Informácie sú v tomto prípade najlacnejšie. Nestoja, nestoja veľa ani štát. A mnohokrát tá informácia tomu podnikateľovi ušetrí roky zbytočnej práce. Nehovoriac o tom, že jedna pikoška v Rakúsku robili analýzu inovácií. A zistili, že 40 inovácií, ktoré vyvinuli rakúske podniky, už boli dávno vyvinuté. Ale to len tak ako bokom, aby ste si nemysleli, že len inovácie prevracajú celý tento svet. No a k tej, posledná poznámka k tej štvrtej industriálnej revolúcii. Skutočne tá revolúcia beží obrovským tempom, dokonca beží aj v krajinách afrických alebo arabských a podobne ale tí rozumní sa veľmi obávajú, čo to spraví s obrazom spoločnosti. A moja osobná prognóza, ale dúfam, že sa nesplní, znie takto. 90% ľudí, ktorí budú chudobní, zostanú virtuálne zážitky pre život. A tým zvyšným zostanú reálne zážitky. No a my všetci sa budeme musieť uspokojiť s tým, že dostanete tej okuliare a urobíte si virtuálnu prechádzku po námestí Champs-Élysées v Paríži a vyjdete na Eiffelovú väžu. Len uh, budete tam digitálne. No má to výhodu. Nemôžete z tej väže skočiť, až zistíte realitu.